Mohli by ste nám odpovedať na otázky? Podľa toho, či budú. Takže ja vás poprosím zmysel. najskôr, keby ste nám mohli povedať, koľko stalo Slovensko tá štúdia, analýza, ten znalecký posudok, ktorý si nechali vypracovať. Ďalšiu otázku. Prečo vyšlo práve v časopise, ktorá nie je v žiadnej vedeckej Nie je podstatné, v akom databáze? časopise vyšlo vôbec. Je to podstatné? Nie je to podstatné. Nie je to podstatné. Podstatný je súdno-znalecký posudok, ktorý je viacstranový ako nejaká štúdia. To si môžete zhodnotiť cez svojich skorumpovaných vedcov, že ten časopis je predátorský. To mi nestrkajte tu na tlačovku. Ďalšiu otázku. Ešte raz vás poprosím tú otázku. Prečo práve v tomto časopise, ktorý je označený ako predátorský? Prišiel mi to ako dobrý nápad. Je to časopis, ktorý uverejňuje skoro takmer eseje a nie vedecké štúdie častokrát. Povedzte jednu esej, lebo sa mi zdá, že o ňom neviete nič. Jednu esej mi povedzte. Ja vám nebudem citovať eseje. Sú tam eseje. Môžem vám povedať, že napríklad jeden vedec tam pokúsil sa uverejniť článok. A podarilo sa mu to? Nie, práve že... A prečo sa mu to nepodarilo? Lebo nezaplatil, lebo to je vlastne časopis, kde si zaplatíte a uverejnia vám. Hej. Rozhodne vaše vyjadrenie pošlem do toho časopisu. Pokojne, nech sa páči. Je to štúdia, ktorá má len 8 literárnych zdrojov a 300 sú autocitácie. Podľa vášho názoru je to niečo, čo by mala vedecká obec akceptovať? Skorumpovaná vedecká obec prihliada na citácie, ktoré... Prečo obviňujete ľudí bez dôkazov? Ale dôkazy... Nie, to ste vy, ktorí obviňujete bez dôkazov. Vy obviňujete len na základe vyjadrení. Môj dôkaz Slovenskej republiky, nechajte ma dohovoriť, je ten, ktorý je na stole generálneho prokurátora. Ja sa nemusím vyjadrovať k ničomu. To je dôkaz. Ja nenesiem za to zodpovednosť. Počkajte, nie je jedno, čo tam je napísané. Tam bolo napísané v závere. Okamžite by som odporúčal stiahnutie týchto preparátov, pretože poškodzujú verejné zdravie. Čo ja mám robiť viac? Ako si vysvetľujete, že žiadna krajina na základe potom tej vašej štúdie nič neurobila? Žiadna krajina. Ako nič neurobila? No, nestiahla vakcíny. Vy ste z akého denníčka? Ja nie som z denníčka. Z týždenníčka? Som z televízie Joj. Joj, dobre. Odpovedajte, ale veď odpovedajte, prečo neodpoviete? Veď mi odpovedajte, že prečo na základe vašej argumentácie už mi žiadna že krajina... Už s vami komunikovať. Ani sa nejdem na to pozerať, ale viem. Ale vy neodpovedáte, to znamená, nemáte odpoveď? Asi keď neodpovedáte, nemáte odpoveď. Vy nemáte jediný dôkaz, vy ste totálna hanba žurnalistiky. Tak mi povedzte nie, tak povedzte jeden dôkaz, prosím vás, kedy vakcína prepísala niekomu DNA. Máte jeden dôkaz, kedy vakcína niekomu prepísala DNA? Máte dôkaz, že nie? X štúdií potvrdzuje, že vakcína je bezpečná. Vy keď niečo tvrdíte, vy keď tvrdíte opak, mali by ste mať na to nejaký dôkaz. Máte na to dôkaz, že nejaká vakcína niekedy, mRNA vakcína prepísala niekomu DNA? Pýtam sa, či máte. Vy ste tak extrémne plitky. Vy si neuvedomujete, že napríklad prítomnosť nanolipide, ktorá sa nechajte ma dohovoriť, vyleje do bunky. Máte dôkaz? Ja sa pýtam, či máte dôkaz. Ja vám nebudem odpovedať, to je škoda. Lebo toto som už počula. Ja sa pýtam, či máte taký dôkaz. Dehonestujte kľudne prácu. Jedného dňa vám vaši diváci povedia, že ste nás oklamali. Nech sa páči. Pani, ešte sa chcem spýtať, vy ste spomínali odškodnenie. Nie je náhodou vašou úlohou zriadiť alebo pripraviť fond na odškodnenie? A ako by som to mal urobiť? Viete o tom, že to dostal ako úlohu pán minister zdravotníctva? V spolupráci s vami. Ja si pamätám, že... Čomu mám ja v tom pomáhať? Viete, koľko má asistentov alebo pracovníkov splnomocnenec vlády pre rómsku komunitu? 250. A viete, koľko ja? 0. A viete prečo? Pretože šetrím štátnu kasu. A tie dristy o 350 000 vy si všetci robíte iba hanbu. Postupne sa ukáže. Všetci budú hovoriť o tom, že moja povaha nie je ideálna na prejav v parlamente, že nie som typický politik, ale buďte radi, vďaka Pánu Bohu, pretože opakujem, mne volajú už len očkovaní. Nech sa páči ďalšiu. Ale vy poskytujete komentáre bez dôkazov, ja vás Nemusíte ju prosiť, chcete otázku položiť, prosím. Ja sa ešte raz chcem sa spýtať, lebo vy poskytujete komentáre, ale bez konkrétnych dôkazov. Vy poskytujete klamstvá. Aké klamstvo poskytujem? Aké klamstvo poskytujem? A ja sa nemôžem, no viete čo, bolo to, no ďakujem, môžete si tak ostať teraz, viete tam. Ako vy ste sa prišli hádať. Vy nemáte argumenty a hádate sa. Pán Kotlár dlhodobo venujete sa tej téme? Áno, venujem sa. Lebo ja sa jej venujem už veľmi veľa rokov.
Takže určite by som sa nemohla opýtať, že máte dôkazy, keď tých dôkazov je po všetkých. A prečo potom Igor nepovedala? Lebo idete systémom, sa hádate, vy ste prišli kričať na ňo. Akým právom si dnes dovolujete všetci? Nie, vôbec s ním nemám nič. Nie, pochopila som, že sa správate ako žurnalistická žumpa. Človek sa nemá prísť hádať, ale prísť hovoriť.